páči. Ďakujem. Ja by som čiastočne súhlasil tých 9 tém, ktoré ste spomenuli, 3 pilierové a ostatné náznakom. Ten branding bol možno treba dovysvetliť, že sa jedná o jednotné zobrazovanie a pôsobnosť našej značky Slovenská republika. A takisto mám pocit, že za 5 rokov mohlo byť urobené viacej. Ale škoda, že ste z tej správy necitovali viacej. Pretože bol som sa vás pýtať, toto sú slová predkladateľa, tá správa nesie v svojom úvode, že predkladá Robert Fico. A Robert Fico vraví, napríklad, osobitú pozornosť bude venovať rezort implementácii rozhodnutia zameraných na posilnenie bezpečnosti spojencov na východnom krídle aliancie, čo sa týka NATO. Ja chcem povedať, že Robert Fico má jazyk nielen pre Európu, nielen pre mítingy na Slovensku, ale aj pre tento parlament. Ja by som chcel, aby rozkodoval túto vetu a povedal, že implementácia rozhodnutí zameraných na posilnenie bezpečnosti spojencov vo východnom krídle aliancie je 8 malých veliteľstiev, ktoré vzniknú po Baltie, Polsko, teraz už aj Slovensko po piatku, ako sme sa dozvedeli, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Môžeme s tým súhlasiť, môžeme s tým nesúhlasiť. Ja len chcem, aby túto vetu hovoril Robert Fico aj na mítingoch v dedinách, kde hovorí, že stojíme na záväzkoch, že chceme brániť našu východnú hranicu. Iný príklad, čo sa týka TTIP. Napríklad, čiže to je tá transatlantická dohoda. Robert Fico hovorí, že Slovensko bude pokračovať v rokovaní o ambicióznej dohode až do volebného obdobia Obamu. Nie nášho parlamentu, aby sme to stihli, ale prezidenta USA. Čiže čo je dôležité? Volebné obdobie USA alebo